Nie, Trebišia. Ty a primár? Áno. To ja skôr môžem byť milencom Angeliny Jolie. Ale prečo mi neveríte? Veď mám to tu napísané na vysačke, aha. Ale perom to máte dopísané. Áno, lebo nové mi nedodali a starú som už zahodil. Naozaj som zase primár. Vy ma musíte poslúchať. Áno, presne tak. A treba si veriť. Napríklad môj Miško tiež stále hovorí, že bude astronaut, že ho mám počuť. Dobre. Ďakujem ti pekne. Pán primár, teda pán Grovči, čo ste? Doktor Evaj, prosím, povedzte všetkým, že som váš nástupca, že som primár. Ale áno, primár Mišek je naozaj... Ale, no tak kolegovia, prestaňme sa smiať, zachovajme nejakú úroveň. Primár Mišek je naozaj môjim nástupcom na poste primára urgentného príjmu a bol by som veľmi rád, keby ste všetky jeho žiadosti rešpektovali a prejavovali mu patričnú úctu. Tak, ako on bude prejavovať úctu vám. Mišiak, blahoželám. Budeme skvelý tým. Takhle dúfam, že ti to vydrží dlhšie ako naposledy. Koľko si dal? 8 hodín? Ešte ty si rob zo mňa srandu. Dobre, viem, že primára Révaja len tak nenahradím. Ach, nešťastník. Ale vieš čo, ja mu rozumiem.